Takže dramatický úvod by sme mali asi za sebou a môžeme sa ísť najesť. Dobre, tak dajte hovädzie, s tým tučením zemiaky, pomodoro, parmezán. Potom vás poprosíme tie chytinové s makaronmi. A k tomu ten... Masenca kniž by sa hodila tahiny. Skúsme ten tahiny. Tahiny. Ten tahiny. Dobre, tak na to dajte tahiny. A potom vás poprosím ešte ten falafel. Falafel neviem. Ani jahnecie, ani falafel. Tak skúsime tie tvarohové sladké. Ja neviem, ja nechcem sladké. Ani ja nechcem sladké. Ešte dám. Ty si dáš zase sladké. Tak vás poprosíme tie tvarohové sladké, ak to dáme. To slány karamo, až dám. Slány karamo, dobre, tak super, tým pádom ďakujeme. Áno. A pre mňa. Ďakujem. Ty čo máš? Ale ty si mal mať sladké. Tak si mal prv tie stojinky. No, umačka je naozaj výborná. No a teraz ochutnáme kuliku. Jedinou. Perfektné. Ja mám hovädzie guličky s jogurtovou mačkou, ktorú som síce nemal mať, ale idem ich vyskúšať so zemiakmi. Hovädzie meso dobré. Mačka je zaujímavá, ale chutí mi. Takže zelenina za mňa fajn. Takže ja som dostal dva rohové guličky a budem vyskúšať, aké sú. Vôbec neviem čakať, že aké by mali byť, ale... To sú fakt dobré. No, ja by som na to došiel znova. Ako budete platiť? Kartou budeme platiť. A... A my vám ešte pozdravujeme vás. Nerobte si z toho starosti. Tak od posledné návštevy od Martina II. Tak myslím si, že víkend bola taká dobrá vražda. Bolo to také na palicu. A... Obratilo sa to cez víkend o 1000%. To akože niečo tak, že ľudia boli vonku, nakoľko sme museli dostaviť aj pizzu, lebo sa to nedalo robiť. A veľa ľudí s tým, že Martin povedal, že pizza to je vynikajúca, došla aj kvôli pizze. Takže nejakú určitú časť ľudí som asi s prepáčením nasral alebo nahneval, ale možno, že nie, no neviem. Takže je to také, že pizzu nemám, hľadám ľudí, kuchárov, pizzerov, tak som vedavý, lebo s dvomi, štvormi rukami sa to nedá robiť. A ako je to s personálom? Bolo vidieť tedy, že bol tu nejaký taký problém? Alebo... Personál je problém, a hlavne tu. Ešte povedzme, tam to nejak ustojíme, že viem to potiahnuť dlhšie, ale tu Diana už nerobí. Čašnička, ktorá bola tam, tá už skončila po sobote, keď bol jeden deň. Viktória, áno. Viktória pracuje a myslím si, že celkom som bol prekvapený na nedeľu, že spravili ešte niečo väčšiu tržbu, než bola predtým sobota a dala to s novou babou, ktorá tu bola prvý deň. Gulky teda čo? Čo hovoria na to ľudia? Chytilo sa to? Gulky, je to také pol na pol. Veľa ľudí dojde jedno, dve porcie gulky, sú to 4-5. Niečo znášovala kartu, čo sme mali, ale myslím si, že prevyšuje to nejaký 80% od môjho ala kartu, že gro je tie gulky. Čo myslíš, čo aká bude budúcnosť? Čo si predstavuješ? Budúcnosť bude svetla. Mám už nejaké myšlienkové pochody, ako urobiť nový projekt, nové projekty na to, robiť nejaké mesačné špeciály. Takže tým to nalákať ľudí, či to budú plnené chala, peniaze budú také, tak kde, tak sa dá s tým vyhrať. Takže už len potrebujem ten personál, aby sme to dokončili a dotiahli do úplného konca a do toho najväčšieho happy endu.
A už po Nitre a okolí, už je hangár aj nejaký pojem, už ľudia vedia? Už to je úplne o niečom inom, tým pádom, že ten hangár, čo som bol taký v tom skeptický, že tam mal hangár, záhrada, ale už potom od vysielania cca 2-3 dní potom, tak už to myslím, že buchlo veľmi tak, že bude to hangár. A myslím si, že zákazníci to vybrali za mňa.